Takže dnes si idem vyskúšať moje doma robené nože aj technikou no-spin. Uvidíme, ako sa mi bude s nimi dariť na túto techniku. To sa ako si nechce, dám mu ešte šancu. A je tam. Na no-spin to není úplne až také. A to, že nie sú vyvážené, dá sa s nimi nahádzať. Nabavenie sú tam. Nabavenie pre partiu. Úplne originál.